Predčasom nitriansky diecézny biskup William Judák povedal tieto slova. Preto sme takí upachtení, preto sme takí ustarostení, ako sláviť Vianoce, lebo Vianociam dávame taký význam, aký nikdy nemali. Pokúsme sa sledovať týchto pár minút, ktorých zaznejú rôzne básne, piesne našich detí a spevákov, nielen so zameraním na určitý umelecký výkon, ale pokúsme sa sledovať tieto básne, piesne a ďalšie diela práve so zameraním na tú ústrednú tému, ktorou je narodenie Božieho dieťaťa Ježiša Krista na tento svet. Tichá noc, svätá noc, zem mlčí, ľudia nič netušia. V Betleheme sa narodil Kristus Pán, ale nielen v Betleheme, ale aj v našom srdci. Na oltári nás svieti večné svetlo, ktoré pripomína Ježiša vo sviatosti, že je tu medzi nami prítomný a pozýva nás k sebe. Ale ako?
Večná lampa v chráme svieti, Ježiškovi volá deti. Ježiško dvierka otvára, volá k stupňom oltára. Božie dieťa na oltári, prinášame ti tieto dary. Vieru v duši, lásku v srdci, k tomu ešte bosk horúci. Ozaj veľmi rád ťa mám, príď Ježiško, príď k nám. Dieťa zrodilo sa, ktoré dnes má na svet prísť. Strápený Josef spýtuje sa, kto by ich mohol prichýliť. Márne klope, márne prosí, dvere sú zatvorené. Márne hľadá súcit lásku, srdcia zostávajú kamene. Iba hviezda nad mestom ukazuje jeden smer. Ku maštelke chudobnej, tam je cesty ich cieľ. Pán Ježiš prišiel na tento svet chudobný a nemal miesta iba v maštálke v jasličkách. A tam ho našli pastieri. Ale ako to bolo? Ako sa to dozvedeli? Ďaleko bez náma ovce pasli balasy, ako v nebi ticho spali, len im strážca ohlási. Nad Betlémom jasná žiara, staňte hore pastieri. Anjel Boží zjavuje sa, čakajme kam zamierí. Nad nich prišiel, spevom lotil, sláva Bohu na nebi, na zemi buď pokoj ľuďom, kto ho vrúcne velebí. Do maštálky pozrieť chodte, dieťatko tam v jasličkách, chladnej noci uvinuté, iba v bielých pienočkách. Poďme, riekol honelníkom starý bača počase, zaniesme mu, čo len máme, nech ho zima nestrasie. Jedni vzali ovcu vola, druhý zase barana, hneď sa zdarmi ponáhali ku jasličkám pred pána. V maštálke ich uvítala šťastná svätá hodina, videli, jak matka s láskou Božie dieťa objíma. Ešte v noci v celom kraji rozhlásili novinu, Jezujatko prišlo na svet priam v polnočnú hodinu. Prišlo na svet ukázať nám lásku k Bohu, k blížnemu, chudobné je, preto dary svoje nestemu. Pastieri už o tom vedia a vieme aj my, že sa Ježiško narodil a my mu predkladáme svoje dary a prosby. Prijmi moju prosbu, ktorú ti tu skladám, pri jasličkách tvojich na kolená padám. Na kolená padám, ruky svoje spínam, ani za tie svety nešiel by som inám. Tu sa cítim dobre, tu je miesto moje, tu sa zavše spája s mojim srdcom tvoje. Nehľu tejto zeme vždycky sa ti klania, hodným tak byť chceme tvojho milovania. Maštálka je ožiarená svetlom svetej noci, oslavuje všetkých Boha v zázrak Božej noci. Anjeli už pozdravili Boha v ľudskom tele a keď sa mu poklonili, spievali vesele. Pastieri ho obklopili, pri jasličkách stáli, pánovi sa poklonili, s nami traja králi. Čo by sme my jemu dali? Nič nemáme a sme malí, za to však úprimne, tiško mu povieme, Ježiško, veď nás, vždy za tebou pôjdeme. Dieťatko v Betleheme, Ježiško maličky, ideme za tebou, čo je naša prosbička. Daj nám zdravia sily, do učenia chuti, srdce rodičov nech sa nezarmúti. Zošli požehnanie i do nášho domu, by sme mohli pomôcť v biede hocikomu.
Daj nám jezeliatko, nech máme, čo nám treba. Chlebíka do školy i šaty na seba, nech láska Tvoja nám rozdarovi svieti. Ach, Ježiško, vyslyš prosby malých detí. Boh nám dal najväčší dar, svojho syna. Naše vzájomné obdarúvanie sa, také typické pre tento čas, je len slabým odbleskom Božej lásky, s ktorou nám bolo darované Božie dieťa. Boh k nám prichádza ako človek, aby nás naučil žiť životom lásky, obety a služby. Jediný dar, ktorý čaká ako našu odpoveď na svoju lásku, je dar nášho srdca. Ježiškovi jezviška prichádzajú detky. O tom pravia mamiška. Za ním túžia všetky. To najkrajšie, čo majú, jemu vďačne nosia, srdiečka mu núkajú, o pokoj ho prosia. Vítaj, drahý Ježiško, vítaj medzi nami. Odvtedy, čo ležíš, to svet je požehnaný. Viedek všetko na svete, chcem vždy ľúbiť teba, vysom Božne a svete, tebe prísť na neba. Pokoj praví Pánu, ukáž ľuďom dobrej vôle, cestu k nemu nám ukáž, daj milosti svoje. Prebúdza lásku v srdci u každého z nás. Niečo deje sa, keď zazvoní zvon polnočný. Všetci tešme sa, že nastáva čas vianočný. Tešme sa, už nie sme stratení, jasajme, sme zachránení. Veď Boh svojho syna poslal k nám, On je nádej sám. Plesajme radosne, spievajme, Spasiteľa nášho vítajme. Dieťatko krásne v jasličkách svojou vierou obdarme. Pán Ježiš hovorí, proste a dostanete. Preto vo viere, že budeme vyslyšaní, predniesme svoje prosby pred Ježiša. Ježiško náš premilý, veľa prosieb máme. Prosím, vypočuj nás, čo ti predkladáme. Oteckovi, mamičke, daruj veľa zdravia, ich srdiečka dobručke, nech vždy láskou žiaria. Na ich rukách mozole, na ich čelách frásky, zotri im ich Ježiško, daj im svoje lásky. Žehnaj Bože milý, všetkých kňazov sveta, nech Ježiška spozná každé malé dieťa. Chorých a nevládnych tam doma požehnaj, silou veľkej viery v bôli im pomáhaj. Prosíme ťa za tie deti, ktoré sú bez lásky, aby ich život zmenili vianočné sviatky. Prosíme ťa tiež aj za tie, ktoré trápi vojna hlad, daruj sa im Ty sám, Pane, veci náš kamarát. Žehnaj každý deň i krok, aby sme sa takto o rok všetci zišli vo spolok. Bye.
že vám mám zavinčovať tejto svätej chvíli, keď sa Ježiš dolu z neba ku nám na zem schýlil. Nech vám on zdravie dáva, spokojnosť a silu, v láske, svornosti a šťastí žite každú chvíľu. Ja na tieto krásne sviatky poviem vám vinš takých krátky. Cez Vianoce vyber úsmev a rozdaj ho všetky. Dávaj si naň dobrý pozor, aby nebol riedky. Cez Vianoce vyber lásku, každému daj trochu, nech nám nikdy nezovšednie ani v novom roku. Milí moji farníci, priatelia, bratia a sestry, určite si pamätáte na prvú adventnú nedeľu, keď sme si položili štyri základné dôležité otázky. Posledná z nich bola otázka, čo bude potom. Čo bude potom, keď sa skončia Vianoce? Čo sa s Vianocami skončí, prípadne čo sa Vianocami začne? Dnes tu máme novonarodené dieťatko Ježiša Krista, ktorý prišiel na tento svet ako dieťa, ktoré chce byť v srdci a v živote každého z nás. Možno každý z nás už držal malé dieťatko vo svojom náručí. A aj v tejto chvíli vystáva tá otázka, čo s týmto pánom Ježišom urobíme. Či ho dáme niekde do náhradnej výchovy a posunieme ho ďalej, povieme si, že my nechceme byť vlastne až tak moc božní v jeho prítomnosti. Alebo na druhej strane si toto Božie dieťa necháme vo svojej prítomnosti. Vo svojom živote budeme žiť bok po boku s Božím synom Ježišom Kristom, budeme s ním žiť v našej rodine, našej farnosti a v našej spoločnosti. Milí moji farníci, priatelia, bratia a sestry, chcem aj ja vám popriať, aby ste dokázali aj vy tohoto Božieho syna Ježiša Krista prijať do svojho života a tento Boží syn vám zaiste udelí všetko požehnanie, potrebné zdravie, pokoj, lásku a šťastie. Prajem vám požehnané sviatky. Oh.